Máme pirátsku loď, to je novinka v mestskej časti. Ja využijem aj to ešte, kým príde pán primátor. My si ho chceme adoptovať do mestskej časti. Počujte, to by boli opravené chodníky, hneď prvé, tráva pokosená. To už je, áno, to už máme. Na každej ulici, keby býval týždeň, tak... A čo je taká Barca? Však Barca koľko má obyvateľov? 3000? Ja Jazero 25. A my sme tretie najväčšie sídlisko v Košiciach. Rodia sa nám deti. Myslím si, že o rok, o dva už predbehneme aj ďalšie mestské časti. Aké je evidencia obyvateľov? Prepíšeme, pán primátor. Takže ako prvý čestný občan bude pán primátor. Vítajte u nás dnes. Poprosím aj vás, aby ste povedali pár slov našim drahým Jazerčanom. Príjemné popoludne prajem všetkým. Nie som tu prvýkrát, lebo už som sa tohto dňa susedov zúčastnil, ale ešte v takomto veľkom rozmere s varením gulášu som ho nezažil. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorých guláš neochutnám, ale keby som ochutnal všetkých, tak asi by som praskol, takže z gulášu budem dnes jesť pivo. A nezabudnite ani vy ostatní na pitný režim, lebo naozaj je veľmi silné slniečko. Mestská časť nad jazerom je naozaj unikátna mestská časť, nielen kvôli jazeru, ale aj kvôli atmosfére, ktorú tu viete vytvárať. A ja si myslím, že mnohé mestské časti by vám mohli závidieť pani starostku, Mary, ale najmä vás všetkých, ktorí sa tu dokážete tak príjemne baviť. Takže prajem vám krásny deň a idem sa motať medzi vás. Áno. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne a ja by som poprosila naše jazerské mažoretky.